Objavil Ameriku. Klusov výskum vás pobaví. Bývalý slovenský poslanec Martin Klus sa potom, ako neúspel v politike a nezaujal ani na Európskom dvore auditorov, vstúpil na trh do oblasti výskumov, analýz, marketingu prostredníctvom svojej agentúry scio.sro. Jeho agentúra sa už aj prezentuje prvými prieskumami, avšak niečím, čo aj obyčajný človek s minimálnym rozhľadom už dávno vie. Skrátka objavil Ameriku. Firma s názvom scio.sro sa na svojej stránke prezentuje ako agentúra v bodovkách s cieľom nielen sa pýtať, ale prostredníctvom komplexných, kvantitatívnych a kvalitatívnych analýz aj porozumieť často zložitému a turbulentnému vývoju verejnej mienky na Slovensku. Objektívne, presne a vždy údajne aktuálne. Kým sa Martin Klus chváli výsledkami zistenia, ako prezidentovi viac dôverujú voliči koalície, ako tí opoziční. Ľudia nerozumejú, že aj za takéto prieskumy sa dá nechať zaplatiť. Teší sa z prieskumu. Druhá časť nášho scio prieskumu odhalila, že očakávania od prezidenta Petra Pellegriniho sa zásadne líšia medzi pozorovateľmi koalície a opozície. Informuje na Facebooku Klus o úvozovkách bombastických výsledkoch prieskumu, ktorý sa dá ale charakterizovať aj tak, že zistili sme pre vás niečo, čo už dávno viete. Ľudí rožkom neopil. Hoci dlhý status podrobne popisuje voličské očakávania jedných aj druhých, niektorí diskutéri sa zmohli aj na viac ako výkriky typu Pellegrini je taký a hen taký. Citujem. Urobte ešte výskum, ktorý zistí, že keď sa človek poleje vodou, bude mokrý. Samozrejme, že voliči Smeru majú iné očakávania od prezidenta Pellegriniho, ako napríklad voliči PS. Ak by nemali, voliči by Eštebáka Korčoka, ktorý nenávidí každého, kto ho nevolil. Smer nevytvára zo svojich voličov atentátnikov, ktorí chcú zavraždiť politika opozície, napísala Viera.